meníme trošku trail, lebo sme vymysleli takú, ja som vymyslel, samozrejme, že ja, sme vymysleli takú novú vec. Jeden nám zmizol, niekde zdrhol, ale ideme to teda postaviť. Stopiť. Takže presúvame toto. Stopiť. Takže máme tu robotníkov, ktoré som si najal za 5 centov a práve nám to stávajú túto krásnu rampu. Náš robotník tu práve pracuje 24/7 bez prestávok. Čo ja viem. Stojíme takúto medzeru a budeme nad ňu preskakovať, ale uvidíme, že či nám to vec pôjde, či sa nezabijeme. Takže práve nám to začína pršať, ale my sme na to tvorení, takže čus. Takže pozrite sa na našu Sigma trať. Názorná ukážka, jak sa to skáče. Od maximálne. Tu máme túto Sigma motorku s motorom SG 36000, ale bohužiaľ má defekt, takže sa nebudeme jazdiť. A budeme jazdiť s touto Sigma motorkou, Sigma Ultra motorkou, ktorá má motor Ultra Multi. Takže ideme to rýchlo jumpnúť, lebo nám začína pršať. Takže on ide na štart a ja sa naozvím. Dobre, takže už musíme končiť, len začína pršať, takže čauko, kakauko! Ty si vždycky proti všetkým. Gej. Müller are the Güller. Spaghetti confetti schibidi manetti. Doner kebab nacho. Alejandro Garnacho. Nike bike schibidi Van Dyke. Zinga kamawinga skibidi buttafinga. Müller